A teraz trošku akcie. Minulá sobota totiž patrila jednému z najväčších taktických cvičení v Trenčianskom kraji za posledných 10 rokov. A dokonca malo prívlastok medzinárodné. Zúčastnili sa ho okrem Slovákov a Česi a Poliaci. Lokalizácia lesného požiaru spojená s pátraním po nezvestných osobách. Tak znel názov cvičenia, ktorého sa Soblahove pri Trenčíne zúčastnilo viac ako 250 cvičiacich. Nechýbali medzi nimi príslušníci hasičských jednotiek okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru Trenčín ani dobrovoľní bojovníci s ohňom z celého okresu. Celé podujatie sa pritom konalo pod záštitou trenčianskeho župana Jaroslava Bašku. Trenčiansky samosprávny kraj v rámci zmluvy, ktorú má s krajským výborom dobrovoľnej požiarnej ochrany tu v Trenčíne, na základe tejto zmluvy podporuje takéto súčinnostné cvičenia. Do cvičenia bola zapojená tiež okresná polícia a slovenská pátracia služba. Ohlasovateľ oznámil, ako videl, že z chaty vybehli tri neznáme osoby, asi maloleté, respektíve povedal, že okolo 16-17 rokov, a následne sa s týmto ohlasovateľom stratilo spojenie. To znamená, našou úlohou bolo vypatrať buď ohlasovateľa, ktorý by nám vedel približiť situáciu, alebo teda tie tri osoby, ktoré sa mali stratiť a ktoré mali z tej chaty ujsť. Cvičenie malo tento rok prívlastok medzinárodné, zúčastnili sa ho totiž aj dve poľské a jedno české družstvo. Každoročne sa takéto súčinnostné cvičenia konajú tu v okrese Trenčín a som rád, že aj dnes si mohli spoločne zacvičiť pri simulovanom požiari, pri vyhľadávaní takýchto požiarov, pri vyhľadávaní osôb. Súčinnosť medzi jednotlivými zložkami integrovaného záchranného systému je teda základom úspešného zásahu. Toto cvičenie je zrkadlom spolupráce. Je to spolupráca medzi krajskou organizáciou dobrovoľnej požiarnej ochrany a našou župou. Zrkadlom preto, pretože dnešného cvičenia sa zúčastnili nielen jednotky integrovaného záchranného systému, čiže hasiči, profesionáli, polícia, ale taktiež Slovenská patracia služba Slovenskej republiky a v neposlednom rade všetky dobrovoľné hasičské zbory obcí okresu Trenčín. Cvičenie sa konalo za extrémnych podmienok, pretože počas dňa intenzívne pršalo a okrem spojenia medzi zložkami preverilo aj schopnosti dodávky vody pri lesnom požiari. Keď si predstavíte, že zosúladiť a vyslať zhruba 26 jednotiek z celého okresu na jedno miesto, je to dosť veľký problém a v týchto extrémnych sťažených podmienkach to bol aj problém, ale všetci velitelia zásahových úsekov sa s týmto vysporiadali a čo je dôležité, cieľ tohto cvičenia bol splnený. Tie osoby sa našli, boli v poriadku, nebol nutný ani zvoz, že by nejakým spôsobom transport bolo nutné riešiť a nebolo nutné nasadzovať ani záchranársky vrtuľník. Aj tu platí ťažko na cvičisku, ľahko na boisku a preto chcem poďakovať všetkým, ktorí zorganizovali toto súčinnostné cvičenie dnes v obci Soblahov za to, že sa mohlo konať a že si mohli precvičiť všetky tie podmienky a požiadavky, ktoré sú na nich pri takýchto cvičeniach kladené. Sprievodný program ponúkol ukážky služobnej kynológie policajného zboru či historickej hasičskej techniky. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.